Ďakujem za pekný úvod. Dúfam, že OK, keď budem tuto dole stať, alebo keď budem stať na tom pódiu, tak asi moju hlavu ani nebudete vidieť, takže aj keď teda však o nič by ste neprišli. V každom prípade na dnes a vás chcem všetkých privítať. A toto ráno je pre mňa trošku komplikovanejšie, pretože včera, ak hovoríme o riešení krízy, a využitia krízy, tak my sme na Dunajskej ešte dlho do noci riešili, či Ronaldo dal ten gól, alebo nedal ten gól za Portugalsko, či sa toho dotkol, alebo nie. No a tak som si hovoril, že, že ak sa mám ja spojiť s inováciami, tak som sa pýtal, že kto tu bol nejaký zo športovcov a o čom rozprával, no a tak som sa dozvedel, že minulý rok a takto pred vami rozprával môj kamarát Matej Tod. No a Matej Tod pochádza z individuálneho športu, je chodec, veľmi úspešný, všetci dobre vieme. No tak som si vravil, že čo by mohlo byť iné, čo by som ja mohol porozprávať a možno prekvapiť a, a nejakú zaujímavosť priniesť na stôl, tak som si uvedomil, že oproti Matejovi som počas svojej kariéry, ktorá trvala tá profesionálna 20 rokov, vystriedal rekordných 19 klubov. A myslím si, že v profesionálnom hokeji nie je žiadny hokejista, ale to ako na svete, myslím, a ktorý ja si za 20 rokov 19 klubov vystriedať. Asi by som si to nedával lupne do CVčka, ale pre tieto účely tejto debaty to je myslím, že veľmi fajn, pretože by som rád porozprával o tom, ako som sa vlastne naučil, ako som využíval tie skúsenosti častého menenia kolektívov a tímov a ako som si vymyslel spôsob a kľúč, ako čo najrychlejšie zapadnú do týmu a čo najrychlejšie sa dostať tej hierarchii toho kolektívu na to miesto, ktoré bolo pre mňa podstatné a dôležité na to, aby som mohol teda byť lídrom v tých jednotlivých týmoch. Musím povedať, že o tíme rozprávam a o, teda, o kolektíve rozprávam dosť často. Teraz ma napadlo, že som bol asi pred mesiacom na takej zaujímavej akcii, tiež takto som rozprával pred partiou ľudí. A bolo to, a bolo to v, vo väznici v Leopoldove, veľmi, zaujímavý, a veľmi zaujímavé publikum. Vezni, chvála Bohu, si našli čas na mňa a prišli a, a čo bolo fajn a počas teda tej mojej rozprávy neodchádzali, takže <laughs> bolo to, bolo to fajn. Dobre, trochu, trochu akože strandujem na úkor, väzňov, ale mal som voči tej situácii rešpekt a musím povedať, že Uh, tí muži, ktorí tam boli, tak uh, veľa z nich bolo naozaj veľmi milých a aj sme potom pokecali. No ale prečo o tom hovorím? Uh, v, v nejakom momente mali príležitosť sa oni opýtať, že čo ich zaujíma, no a jeden sa teda postavil a hovorí, že, že no Rišo, tak uh, ty funguješ v tých týmoch a sú nejaké situácie, ktoré absolútne diskvalifikovali niektorého z hráčov, že ste ho museli odstrániť z toho týmu. No a nebol som na to pripravený, ale tak prvé, čo ma napadlo, boli dve situácie. Tá prvá, my sme hokejisti kartári, áno. Počas tých dlhých ciest na zápasy, či už to v autobuse alebo v lietadle sa hrajú karty. No a mali sme v Nešvile, to bol môj prvý klub v NHL, spoluhráča, ktorého sme prichytili ako podvádza v kartách svojich spoluhráčov. Hrali sme o peniaze samozrejme a, a, zistilo sa, že podvádza mal karty schované v rukáve. No a toto bol dôvod na to, aby na druhý deň ho hneď vylúčili z týmu a ten chalan si už nikdy v živote NHL nezahral. Také, tak vážny prehrešok to bol. Možno na prvé počutie nie až taký vážny pre vás, ale v rámci tej hierarchie a tej tej úprimnosti v týme, ako bol Nashville a NHL, tak to bolo proste nepri, nepribusné. No a potom ma napadla iná situácia, to som si myslel, že bude trošku zábavnejšia pre väzňov, a to bola, že hej, ja, tak sme 25 chalani v týme, väčšina z nás mali priateľky, manželky, no a samozrejme, že sa ľudia niekedy stálo, že, že teda... Nastali nejaké konflikty a možno nejakí chlapci navzájom a, a boli sympatickí a dru, povedzme spoluhráčovým priateľkám, manželkám. No a stali sa proste takéto, by som povedal, veľmi nepríjemné situácie. Prišlo sa na to a vždycky jeden z tých dvoch chalanov, hráčov, musel byť, musel byť tradovaný, pretože samozrejme za takých okolností, keď keď príde, myslím, k tomu, čo celkom isto rozumiete, o čom hovorím, tak, tak to takto ďalej nefunguje. No a ja som si myslel, že, že, teda väzni, že sa pobavia, sa zasmejú, no ale ja v, tom, v tej miestnosti ostalo ticho. Potom sa zamyslel, som si uvedomil, že, že ako, v akej situácii sú oni, tak som potom želal, aby som tú odpoveď ja mohol zobrať späť. No ale... Uh, uh, tak, ako som, tak ako som prichádzal do nových tímov, tak hneď Nešvile mi dal takú príučku alebo takú lekciu môj prvý úplne prvý partner v obrane a to bol ja som bol najmladší hráč v Mústve a on bol najstarší hráč v Mústve a bol to Bill Holder, nie je veľmi známy ako v týchto končinách, ale v každom prípade to bol najstarší chalan v tíme a ten mi hovorí, že počúvaj ma ja viem, že ty si teraz myslíš, že, že ja som už starý a som tu úplne zbytočne a že už by bolo dobré, aby som skončil s hokejom, pretože chlapcom ako tebe berem proste čas na lade a, a ten priestor a vy potom hráte menej. No a ja samozrejme tým, že to bol a, môj starší kolega v obrane, toho, ale kdeže byli, ako v žiadnom prípade si to nemyslím. A, a mal pravdu, myslel som si to, no ale potom prišla situácia, kedy, kedy ja som sa stal tým najstarším a v ústve a zrejme som si spomenul na, na to a, a teda som to tomu svojmu mladšiemu spoluhráčovi hovoril a tiež teda ako zatlkal, tiež povedal, že v žiadnom prípade chce, aby som hral čo najdlhšie. No a preto to hovorím, lebo ja už teda aj trošku ako podnikám a nejakých tých 10 rokov alebo 15 a viem, že teda aj takéto analogie sa dajú preniesť do, do, bežného, do bežného života. No a viem, že tam ten pán si tak šepkal s tým druhým, že, že áno, ono to niekedy aj vo firmách synovia s otcami majú také, takú debatu, tak možno, že tam bude nejaké prepojenie. No, toto ma napadlo teraz. No, ale keď teda som hovoril úplne na začiatku, že som 19 krát vystriedal klub, tak som si musel nájsť a vymysleť nejaký, nejaký kľúč, ako do toho kolektívu čo najrychlejšie vhupnúť a teda dostať sa medzi tých chlapcov, aby som s nimi mohol pracovať a teda posúvať to mústvo vpred, tak, tak na rozdiel od, od bežných zvykov, som vždy v lietadle si vytlačil proste fotky s menami všetkých hráčov celého mustva, celého realizačného týmu a ako som letel na ten už do toho klubu, kdekoľvek, tak som sa všetky tie obrázky, tie fotky s tými menami naučil. No a keď som prišiel vlastne do klubu, tak už v tej druhej polovici kariéry, tak mňa už všetci poznali, ale ja som veľa tých hráčov... A nepoznal, ale keďže som sa to naučil, tak som využil tú prvú príležitosť, čo je iba vlastne jedna príležitosť, urobiť prvý, prvú tú impression a prvý dojem. Tak som nečakal, že sa mi predstavia tí chlapci, ale ja som ich priamo oslovoval už menami, ako za mnou chodili a, a podávali mi ruku. No, toto myslím, veľmi dobre fungovalo. A potom som si uvedomil, že počas tréningov a zápasov tej debaty, toho spoznávania, toho priestoru na, na také tie nehokejové témy nebolo veľa. Ale už som spomenul, že, že my, hokejisti, sme kartári. No a tak som sa veľmi skoro a, naučil celkom dobre hrať karty. No a vždy počas teda tých dlhých letov alebo tých ciest, tých autobusoch, tak som sa snažil dostať tam v tej hierarchii tých kartových stolov bol vždy ten, ako keby ten začiatočnícky a potom ten elitný, tam hrali vždy tie najväčšie hviezdy. No a tak ja som sa vždy snažil čo najrychlejšie dostať k tomu elitnému, lebo to boli hodiny a hodiny debát a spoznávania sa s tými najlepšími hráčmi. No a keď som takto prišiel do New Yorku Rangers, tak a, prišiel prvý let, neviem, či sme leteli, ne, a nebolo to príliš ďaleko, možno nejaký dvojhodinový let. No a lietadlo zaparkované, pristavené, celé músto išlo do, do, lietadla. No ale ja tým, že som bol nový hráč, tak som išiel posledný, aby som si mohol pozrieť teda, že ktorú, ktoré miesto si teda ja zoberem, lebo tak však menovky tam neboli. No a tí skúseníši chalani už mali svoje miesta povyberané. No tak som išiel posledný, no a už som videl, že akože vpredu pri najväčších hviezdách, ako bol Mark Messier, Erik, Lindros a Brian Leach, chalani, ako tie najväčšie ESA v Mustve, tak mali svoj kartový stôl. No a videl som, že jedno miesto tam bolo voľné asi a cez leto tradovali jedného z ich spoluhráčov preč. No a tak som sa tam tak akože motal, motal a videl som, že aj vzadu medzi ako nováčikmi bolo voľné miesto, ale tak tam sa mi moc nechcelo ísť. No tak už som sa tam motal a už videl, Mark Messier sa pozera a hovorí, hej Rich, ako Pozri sa, nemáš ako miesto a ja hovorím, no, no nemám, vidím, to tam vzadu je všetko ako plné. Tam Mareček, ako hej, ako prečo si nesadneš tu k nám a my tu hráme karty? A vieš hrať karty? Ja hovorím, á, tak, ako trochu pravidla, akože poznám. No a tak hneď na to, a ďalší spoluhráč, myslím, že to nejaké, sendíme karty, hovorí, aj, ako len aby si vedel, tak nechcem ťa ako vystrašiť, ale tieto Rolexy, tieto som vyhral za iba hodinový let, ako keď sme išli na posledie. Hovorím, ja, no, tak už tu začínajú sa hrať karty predtým, než sa rozdajú karty. No tak som si sadol. No a tým, že my v Európe sme trošku hlavne na severe s tými kartami a a myslím, že tam bol, že tam bol istý náckok. tak som hral tie karty tak, aby som prižil a nevyhral. Samozrejme, ale ani prižil a neprehral, lebo to za spimy tých peňazí bolo lúto. No a vlastne ten prvý trip skončil tak, že som vyhral nejakých 500 dolárov. Takže to nebolo to nič hrozné ani nič ako také, akože v pohodičke. Takže to dopadlo presne ako som chcel. No, ale čo sa stalo do dnešného dňa a to už je to už je 20 rokov, mi Mark Messier 500 dolárov dlhuje. Neviem, ktorí ste tu z finančného sektoru hostia, ale po 20 rokoch, ak sa investuje dobre 500 dolárov, možno, že už by to mohla byť celkom zaujímavá sumička. Tak uvidíme, či nespravím nejaký trip do, do New Yorku a pozrieť Marka. No a teraz hovorím o Amerike. Zrovna minulý týždeň som priletel z... Zo Severnej Ameriky bol som pozrieť chlapcov, pretože sa chystajú majstrovstvá sveta do 20 rokov a ja som sa zastavil za um, Šimonom Nemcom, ktorý bude, ak sa teda nezraní, ak všetko pôjde v poriadku, tak nás bude reprezentovať ako pravdepodobne kapitán 20-ky medzi sviatkami, to znamená, že o nejaké 3 týždne. Máš sa 20 rokov, budú v Halifaxe a je to teda najväčší juniorský event. No a ja som sa bol pozrieť za Šimonom. Šimon bol draftovaný z druhého miesta. A ste všetci postarali Slavkovský jednotka v drafte, Šimon Nemec dvojka a ešte v prvom kole sme mali Filipa Mešára. Takže máme veľmi silný draftový ročník. No a, no a tento Šimon ako dvojka hrá na farme. No a Jasné, keď sa povie farma, tak pre veľa z vás asi viete, že to je vlastne B tým NHL tej ligy, tak každý tím v NHL má svoj B tým a tomu sa hovorí farma. Takže je to taká sranda, že vždy, keď hovoríme o farme, tak taká verejnosť si predstavuje, že sú tam nejaké traktory alebo teda nejaké domáce zvieratá, ale to tam vôbec teda nie je. Normálne sa tam hrá, no ale v čom je tá farma iná, som si uvedomil až teraz, lebo som si to pripomenul po dlhých rokoch, lebo ja som na farme tiež veľmi dávno bol. Ani sa teda odtedy nezmenilo, ale čo bolo teda podstatné, čo som si pripomenul, je, že farma B-Tým alebo B-Liga v Severnej Amerike je jediná liga, kde mužstvo nastupuje proti súperovi. To je jeden zápas. Ale potom ešte každý hráč v tom mústve, a čo je oveľa dôležitejšie než ten zápas proti súperovi, bojuje proti svojmu spoluhráčovi o to, aby sa ukázal, že je lepší než ten jeho spoluhráč, aby mal väčšiu šancu, že teda ak sa niekto zraní v NHL týme, takže práve jeho zavolajú, aby zaskočil. To znamená, že taj, tá, bitka medzi tými spoluhráčmi je, je, naozaj obrovská, ale, čo je na tom zaujímavé, nikto to neprizná. Všetci sa tvária, že hej, dnešný zápas ideme vyhrať, tým tam není žiadne, aj in the team, všetky tie heslá, ide sa, ide sa. Ale na konci dňa zápas skončí 4-2. Nejaký hráč, povedzme, ako prehrá mústvo 4-2, nejaký hráč dá dva góly, Obligátna otázka po zápase novinárov. No čo, dal si dva góly, prehrali ste zápas? Samozrejme, čo odpovie hráč? Hráč povie, joj, keby som ja mohol vymeniť tie dva góly za víťazstvo, hneď by som to urobil. Lož. Takto to nefunguje na farme, ono možno niekedy to nefunguje ani v iných ligách, ale tuto je to ako betonové. A v tom je to, tom je to veľmi zaujímavé a cez toto si vlastne tí mladí chlapci prechádzajú, že, že proste sú v, v priestore, kde, kde tak, ako na, na prvý pohľad teda bojujú proti superovi z iného mústva, musia v rámci toho kolektívu, ale tvrdo, tvrdo a, sa byť a, proti sebe. Preto som teda zistil a, za, tých, za tých 20 rokov, že nie len na farme, ale aj v bežných mústvách nikdy nevychádzajú dobre hráči z rovnakej pozície. To znamená, ak je niekto ofenzívny obranca, betonovo nechodieva na večere, nestretáva sa v rámci, povedzme, večierko, neberú spolu manželky, povedzme, na, na nejaké, ja neviem, stretnutia. Proste hráči z tej istej pozície, ofenzívny obranca s ofenzívnym obrancom, iba tak sa kamaráte, len tak minimálne koľko treba. Prvý center s druhým centrom, to isté. No a to ale je v poriadku, pretože... pretože tam je veľa možností, s kým sa ďalej a dá kamarátiť a stretávať a fungovať v tom týme. No ale najhoršie to majú z tohto pohľadu brankári, o tom by Jano Lašak vedel rozprávať, pretože brankári vždy iba jeden chytá a druhý sedí na stredačke. A veľmi často sa teda stáva, dobrý den, pán premiér, veľmi často sa teda stáva, že, že ten druhý brankár je ten, na ktorého kamera často prešvenkne a teda sa, sa na neho pozerajú a on teda, keď sa vyhráva, musí sa tešiť, čo tak celkom nie je. A keď sa prehráva, tak sa ako raduje, ale on musí byť nahnevaný a napriek tomu, že je veľká šanca, že sa do tej bránky možno minútu, dve, možno v ďalšom zápase dostane. Takže takto zvláštne funguje niekoľko, alebo často kolektív športne. Neviem, do akej miery teda si, sa s tým stretávate aj vy, ale takto to je. No a keď a vidím teraz pána premiéra, tak ma, tak ma napadla jedna veľmi zaujímavá, zaujímavá vec, čo ja rád sledujem politiku. A je to pre mňa ako taká zábava, vždycky nedelú všetky tie debaty, ak idú za sebou, ja to pozerám, celkom ma to baví. No a na čo som prišiel, čo sa mi potvrdilo aj s mám teda skúsenosť v športe a v jednotlivých kluboch, kde som bol, že veľmi často, a to bola tá otázka, ktorá bola myslím pôvodne v tom nejakom zozname k môjmu menu, že čo, v čom sú tie výťazné týmy, čo majú, čo majú iné ako tie ostatné týmy. A hej, každý bude rozprávať, sú pracovité, odvážne, talentované, chalani dobre vychádzajú, jasné ako, to všetko áno, ale jednu vec som si uvedomil, že majú vždy, a to tam nikdy nechýba, a to, že majú spoločného nepriateľa. To je absolútne kľúčové. A teraz, v takomto týme to funguje tak, v politike to, to funguje si myslím, že dosť vedome. To je ako keby aj taká stratégia, myslím, že to je klasicky ako politická komunikácia, politický boj. Ale v športových tímoch sa mi zdá, že je to viac menej spontánne a málo kedy sa to robí ako keby vedome. Ale potom sú ešte geniálni tréneri, ktorí veľmi často dokážu na seba zobrať pozíciu a vytvoria hnev vlastne celého toho mužstva po ťažkých zápasoch. Napríklad v praxi to bolo. Um, vo Fínsku trénoval trenér Sumanen, bol to inak blázon a kúpny zabijak. Mústvo prehralo zápas veľmi škaredo a už videl, už cítil, že to mústvo medzi sebou začína sa hádať a ukazujú na seba prstom. Proste bolo to také, také no nič moc. Čo on urobil? On potom zápase, ako v noci prileteli späť do Helsing, tak dal oblieť celé mužstvo do, do tej mokrej vystroje, do tých odporných vecí a pol hodinu hore-dole sa korčulovalo ešte, ešte v noci. To mužstvo bolo tak nahnevané na toho trénera, ale úplne zabudlo na to, že, že tak sa spolu nahnevali a taký, tak držali spolu a tak boli spoločne nahnevaní, že vlastne vytvoril ten tréner. Veľmi, siln, veľmi, silnú emóciu, ktorá v tom ďalšom zápase veľmi dobre pomohla a naozaj to mústvo v tom ďalšom zápase zvyťazilo, akokoľvek bolo nahnevané na trénera, ale tomu trénerovi to za ten ťah proste e, e, sa oplatilo. No, koľko máme minút, aby som sa mi zdá, že ako rozprávam, ešte môžem rozprávať, alebo už je koniec? Už je všetko. Už pomaličky by sme Aha, mohli uzatvoriť dobre. tú hlavnú myšlienku, že v čom dobre, spočíva takže, ten úspech. Takže v čom spočíva teda... A prečo som... No toto bude celkom zaujímavé, že ako sa teraz dostanem vlastne do toho, že ako by som to, čo som tu všetko narozprával, zaobálil a nejak počiarkol tým, že teda inovácie sú dôležité a úspech je dôležitý. No asi by, som, asi by som to urobil tak, že možno... A možno som vám ukázal alebo ilustroval to, že ako som ja uchopil vedomé to, čo sa v rámci teda, príchodu do nového kolektívu veľmi často rieši spontálne. No a ja som si za tých 20 rokov, ako som prechádzal tým jednotlivými klubmi, vytvoril vedomý kľúč a... A možno, že to bola v istom zmysle aj nejaká inovácia, tak dúfam, že vás to trošku zaujalo a prajem ešte pekný deň. Majte sa. Ďakujeme veľmi pekne.